Dobrý den, vážení přátelé, odhodlaní a odvážní. Dnes bych vám ráda představila Juraje Chlebika a Joška Klány z občanského tribunálu. Vysvětlí nám velice důležité věci. Můžu se zeptat, pane Klány, o čem nás dneska chcete informovat? Tak vám oznámime inštitúciu, ktorú sme zriadili na Slovensku. Je to dočasné štátne zriadenie, občanský tribunál, a povieme vám politické a právne skutočnosti tohto inštitútu. Co si máme představit pod slovem občanský tribunál? Diferencujeme medzi písaným právom smrteľníka, tzv. Legislatívou, zákonodárnym orgánom a ich produktom, zákonom, a vrodeným právom, s ktorým sa rodíme. Takže občiansky tribunál, synonymum je tribunál rozumu. Iba človek vie rozoznať dobre od zlého. Nepotrebuje poznať právo, má ho v sebe. Vie ho diferencovať, vie, čo je dobré a čo je zlé. Takže preto ten občiansky tribunál. Takže máme si představit, že lidé si určují přirozeně tady tohle práva, že je můžou zakotvit v zákonech? Zase vychádzam z toho principiálne áno, lebo moc pochádza od občana, diferencujeme právo človeka a právo občana. Všetci sme ľuďma, rodíme sa ako rovní a slobodní a do občianskeho vzťahu vstupujeme za určitých podmienok, takže tie podmienky teraz, zmluvné podmienky objasníme. A občania a ľudia majú právo na určitý právny poriadok. Takže človek vie, čo je dobré a čo je zlé, nepotrebuje na to žiadnu legislatívu, žiadne písané právo, má to v sebe. No a občan sa riadi písanými zákonmi. A keď tieto zákony neplatia, keď si moc uzurpujú jednotlivci alebo jednotlivec, tak občan sa musí vrátiť do svojho prirodzeného stavu a uplatniť toto vrodené právo. Máte, přátelé, někdo dotaz k tomuto bodu? No moc děkuji příteli ze Slovenska. A udělal bych teda první dotaz, pokud je to specialista na právo na Slovensku, co si myslí o takzvaném právu českém? Děkuju. V minulosti sme boli spoločná republika, takže sme mali spoločné právo, písané právo. V zásade je to právo totožné. Ak hovoríme o písanom práve, v Čechách je podobný stav ako na Slovensku. Občania sa nemôžu dovolať svojho práva, písaného práva. To právo ustanovuje a prijíma v zásade 1%, ak chcete, bohatí. Všetci to vedia, už to čvirikajú aj vrabce na stromoch, že je to právo bohatých. Takže občan českej krajiny sa nemôže dovolať svojich práv. Preto sa deje to, čo sa deje. A preto sme sa tu zišli a komunikujeme a zriaďujeme, aby sme to zmenili. Tak kontrolní otázka teďkom k odhodlaným. Víme, co už je 1%? Co to znamená? Jestli můžu poprosit. Já bych se vrátil k příčině tohoto stavu, a to je neúcta v obou republikách k zákonům, které byly vlastně schváleny ve prospěch té úzké skupiny ani ne 10% obyvatelstva obou republik. Jaké jsou příčiny neúcty teda k institucím a zákonům? Normalizácia chamtivosti a nenávisti v 89. Demoralizácia morálky, rozklad spoločnosti a korupcia, všeobecná korupcia. V českých krajinách, takisto ako aj na Slovensku, je všetko na predaj. Predáva sa láska, vlasť, spravodlivosť, bezpečnosť, sloboda, rovnosť, slušnosť, morálka. Všetko sa predáva. Preto. To je smutný stav. Já s dovolením bych se zeptala Juraje Chlebika, jaký on má na to názor a jestli může rozvinout tady tuto otázku. Napríklad to, keď sa nás ľudia pýtajú, keď niekde sa zhromažďujeme alebo vykonávame právo na odpor. Výkon práva na odpor podľa ústavy nás chráni, že môžeme vlastne v tom čase odoberať mandát práve tým, ktorým sme dali a neplnia si svoje povinnosti, ako je napríklad ten parlament toho 1%, tak snažia sa nás prekrútiť otázkami, ako je, že koho zastupujete. Na toto si dajte pozor, pretože ak poviete, že zastupujem národ,
tak oni od vás automaticky pýtajú, že či máte nejaké zmluvy alebo nejaké podpisy, že koho zastupujete. Ale keď poviete, ja som národ, pretože podľa právnych predpisov je, že národ môže tvoriť aj jeden človek, pokiaľ je spravodlivejší ako jeho sused, tak vtedy nemusíte mať od neho žiadne potvrdenie. Ide o to, že aké máte vlastnosti a či sa k vám ešte niekto pridá. Kolik lidí se k vám přidalo teda? My vždycky útočíme, jak sa povie, s takou malou jednotkou, 5, 6, 7 ľudí, lebo není dôležité, koľky sú tam, ale dôležité je, že čo sa tam deje. My sme radikálnejší, takže moc o tom nerozprávame, ale konáme. To je skvělý. Viděla jsem na stránkách občanského tribunálu, že se lidé připodepisují. Jakým způsobem se dá tahle myšlenka a v podstatě ty cíle občanského tribunálu šířit dál a jakým způsobem vlastně chcete dosáhnout těch cílů? Sú napríklad občania na Slovensku aj v Čechách určite, ktorí nemajú finančné prostriedky na to, aby mohli pricestovať do Bratislavy pred parlament. Takže stačí, ak sú aspoň tak aktívni, že na tej stránke www.občianskytribunal.sk, keď sa buď prihlásia ako signatári, môžu potom rozprávať niečo v mene občianskeho tribunálu, pokiaľ si tam všetky tie články prečítajú alebo pozrú si tie videogalerie z tých našich aktivít. Ale potom, keď sú napríklad na Facebooku, tak je lepšie, keď tam namiesto tých svojich osobných záujmov, ako sú srdiečka, pohľadnice, kvetinky a všetko, čo každého zaujíma, keď sa chce ukludniť, občas aj stiahnu nejaké to video alebo článok aj s tou konkrétnou pripomienkou, pretože keď aj on nemôže byť aktívny, lebo mu to nedokazuje, napríklad mu to nedovolí odvaha, alebo nemáte finančné prostriedky, aby sa osobne dostavil, tak tým, že to má u seba na nástenke, vidia to jeho priatelia a môže to zase niekto z nich stiahnuť. A takto sa to vlastne šíri ďalej. Lebo do novín sa to nedostane, viete dobre, že tu je všade cenzúra, niekto to chce spochybniť, ale my práve na tých svojich videách máme výroky niektorých odchytených poslancov alebo verejných činiteľov a potom máme tú video k tomu strihnuté z tej skutočnej aktivity, aby sa videlo, ak si to protirečí. Či naozaj to, čo rozprávajú, sa dá v tom teréne aj uplatniť, alebo či to je všetko len divadlo na toto obecenstvo alebo na týchto ľudí. Áno. Ja som nepovedal to merito o tom občianskom tribunále, tak teraz to upresním. Takže začnem s týmto. Štát je ľudový vynález. Je to náš vynález za účelom ochrany našich životov a našich majetkov. Takže už viete, na čo útočia. Na naše majetky a tým pádom potom zlikvidujú naše životy. Takže občiansky tribunál obsiahol právne skutočnosti, ktoré dokazujú, že Slovenská republika neexistuje. A to isté sa týka všetkých európskych národov. Ja tie právne skutočnosti ozrejmím a ešte chcem povedať, že spoločenská zmluva je ústava, je to základná zmluva, základný zákon štátu, ktorý uzatvára, túto zmluvu uzatvára každý jednotlivý občan, ktorý nadobúda štátne občianstvo. Nebudem teraz hovoriť, za akých podmienok, on si to ani neuvedomuje, lebo je to fikcia. Ale chcem povedať, že štát vzniká uzatvorením zmluvy tejto ústavy, a táto zmluva je založená na teórii prirodzených práv, to je to vrodené právo, že sa rodíme všetci rovní a slobodní a máte tam ten zmluvný vznik na základe zmluvy. Každá legitímna autorita pochádza zo zmluvy a táto zmluva je zrušená. Teraz vám ozrejmím tie dôvody alebo právne skutočnosti, ak chcete. To je overiteľná právna skutočnosť. Takže odovzdanie zákonodárnej moci na Európsku úniu a Európske spoločenstva 1.5.2004 zanikla Česká republika, zanikla Slovenská republika a ďalšie európske štáty, ktoré vstúpili do Európskej únie v tejto lehote alebo v tomto období. Lebo zákonodárna moc podľa Johna Locka to je politické myslenie toho vrodeného práva. Všimnite si, teraz sme v rodenom práve. To nepochádza od štátu a štát nám to nemôže ani odobrať. Takže podľa Johna Locka táto zákonodárna moc sa nedá odovzdať ani zmeniť. Ak sa odovzdá, tak je to neplatné, neúčinné. Čo z toho právne následky? Občania podriadení zákonom nie sú ich autorom. Chápete? A z ničoho pochádza iba nič. To sú není naše zákony. Takže právne akty európskych spoločenstiev a Európskej únie nemajú zaväzujúci charakter. Musíme ich ignorovať. Štát neexistuje kvôli zákonom, ale zákonodárnej moci, a to sme my.
Takže právne akty európskych spoločenstiev a Európskej únie sú pre nás neplatné a dokazujú zánik národa. To je ten vonkajší dôvod zániku Slovenskej republiky a Českej republiky, ak chcete. A potom sú to vnútroštátne dôvody. Osobitným a samostatným dôvodom zániku štátu, právnym a politickým, je, keď 80% občanov nedôveruje súdnej moci. Všimte si, 80% je skutkový stav na Slovensku a to isté máte v Čechách. Potom tam máte precedensy, to sú rozhodnutia, ktoré sú nespravodlivé. Tam máte tie exekučné poverenia, ďalšie rozhodnutia, ktoré dokazujú, že sa tu uplatňuje právo bohatých. Ak chcete, korporácií, kartelov a monopolov. Uzurpácia. Všimnite si samosprávnej moci. Teraz budem citovať podmienky na Slovensku. Volieb sa musí zúčastniť, to je jedno, samosprávnych, v obciach, v mestách, v krajských voľbách, do orgánov samosprávy, voľby prezidenta, voľby poslancov do Európskeho parlamentu sa musí zúčastniť väčšina oprávnených voličov. A viete, teraz naposledy na Slovensku bolo 13%, v Čechách možno, že 14%. To je neplatné. To je základná zásada právneho štátu. To je ďalší samostatný dôvod zániku národa a štátu. Cenzúra, to je ďalší samostatný dôvod. Máme garantované základné ľudské právo. Alebo ak chcete politické právo, to sú tie základné práva. Právo na slobodný prístup k informáciám. Ako osoby ďalej šíriť tie informácie, informovať spoločnosť o dôležitých právnych a politických skutočnostiach. Čo sa tu robí, aké exekúcie, či majú na to právo. Tu je toľko tých právnych dôvodov, ktoré dokazujú zánik národa a štátu. Toto povedal John Locke. Dokázal to a toto platí a je účinné. My s týmto operujeme na Slovensku. A môžem vás ubezpečiť, že majú s tým príslušné orgány už problémy, lebo to bolo verejne oznámené. Vedia o tom, len to nechcú ešte priznať. Ale vám garantujem, že toto právo môže uplatňovať aj jedna osoba. A je legitímna a legálna. Nemusí tam byť princíp legitimity, že 100 000 občanov alebo 1 000 000. Nie, to môžeme spraviť aj my, čo sme tu. Toto, keď pochopíte, to je to orechové. Lebo moc pochádza od nás a nie od pisárov zákona, ktorých máme v parlamentoch a ktorí spisujú zákony bohatých. A bohatých dosadzujú prostredníctvom médií. Nie. A ešte teraz mi prišiel na rozum ešte jeden právny dôvod. Všimnite si, volebný zákon, ktorý je identický v Čechách aj na Slovensku, umožňuje kupovať politické strany. To je samozvolenie. Ak budem mať dostatok finančných prostriedkov, tak sám seba zvolím. A to je monarchia, to je to isté, čo bolo vo feudalizme. Takže toto musíme zastaviť. A to sú tie právne skutočnosti. Takže si uvedomte všetci, ako sme tu a tí, ktorí to budú pozerať a počúvať, že všetko je založené na zmluvách a tá zmluva je zrušená. Oni nemajú právo rozhodovať o našich životoch a o našej krajine. Dosť. Takže všetci otvorte oči a konajte. Demos kratos. Spronevěřili se, ano. A de facto se dopustili nejvážnějšího trestného činu, a ten je vlastizrada. A jestliže občan, a to je ta moje otázka, se odhodla v Čechách a na Slovensku ke státoprávní obrodě, je to legitimní? Státoprávní obroda je obrození obou národů ve státoprávním uspořádání. Áno, táto obroda je legitímna a legálna. Takže občania majú právo na sebaurčenie národa. Toto právo nikto nemôže spochybňovať. A oni nám ho berú. Odoberajú nám všetky práva. Ničoho sa nemôžeme dovolať. Takže máme právo a povinnosť konať. Konať v mene vlastnej sebazáchovy. Lebo v každej vojne ide o zisk. Majetkovou hodnotou je život. Takže predtým tanky, teraz banky. Takže vieme všetci, čo sa tu deje. Áno, máme právo na štátne obrodenie. Národné obrodenie. To orechové, alebo podstatné z toho zániku zmluvy, preto sme tu, aby sme obnovili opätovne ústavný poriadok, to znamená uzatvorili novú spoločenskú zmluvu s orgánmi, s štátnymi orgánmi, ktoré poveríme v slobodných a demokratických voľbách. Chceme obnoviť územnú celistvosť. Vidíte, že rozoberajú Slovenskú republiku, Slovenskú krajinu a Českú krajinu. Moravanov a Slezanov. Rozoberajú nás na súčiastky.
Môžem vás ubezpečiť, že právne a politický národ a štát neexistuje, existujeme len fyzicky. A teraz ide o fyzickú likvidáciu. A likvidujú nás tými exekúciami. To je systém exekučných poprav. Oni nás popravujú ako zvieratá na bytunku, aby ste to vedeli. Takže my bojujeme všetci o svoje životy. Kto si to neuvedomuje, toho ľutujem. Chcem ešte povedať to, že všetci ľudia by sa mali vždy zamyslieť a položiť si otázku, že či je to všeobecná vôľa, to, čo niekto napríklad v tom parlamente rozhodne. Pretože nikto z vás by si určite neschválil nejaký zákon, ktorý chcete vedome porušovať, alebo ktorý je namierený proti ľuďom. Preto sme my vlastne aj založili vyšetrovací výbor občianskej spoločnosti, kde sa dáva tento doklad podpisovať významným osobnostiam, hlavne právnickým, či sú to advokáti, notári, alebo sú to obhajcovia, ale takisto aj osobnostiam, ktoré pozná či už Slovensko alebo Česká republika, len kvôli tomu, aby tento vyšetrovací výbor mohol chrániť ľudské práva, pretože človek si sám nedokáže poradiť. A to, čo sa tu deje, to sa volá genocída, pretože dokážu toho človeka prinútiť k samovražde, pretože tým, že príde o majetok, o prácu a o všetko, tak on nevie, kam skonopí. A zoberte si, že ako sa môže brániť či už matka alebo otec, ktorý má príjem, ako sa môže brániť dôchodca, ktorému dokáže vyrátať dôchodok 15 alebo 30 eur mesačne, keď jeho životné náklady sú väčšie. Takže mám ještě jeden dotaz. A jak se říká na tělo? Podle toho, co jste nám řekli, máte velké zkušenosti a jste velcí odborníci. A teď se vás tady zeptám před zhromažděnými občany, nebo respektive nespokojenými a odvážnými občany, pokud toto budeme chtít, protože se nám to líbí, nastartovat i u nás v České republice, pomůžete? Pomoc sa dá iba vtedy, pokiaľ si každý jeden z vás položí otázku, či chce za seba rozhodovať. My nerozhodujeme za nikoho iného. Keď ja poviem, že chcem dať dohromady 5 ľudí, mám tam 2. Najprv musí prísť 3., potom 4., potom 5. Nikdy nepríde 5 000, 10 000 naraz. Vždycky to je o tom, že či tam idem za seba, alebo sa pozerám, či už niekto ide, aby som mohol ísť aj ja. Lebo poznáte, ako reagujú ľudia. Keď sa vám podarí niečo, tak povedia, držal som vám palce. A keď sa vám nepodarí niečo, tak povedať, tak mu treba, na čo začal. My nemáme čo strátiť, jediné životy. Pretože máme v občianskom tribunáli zákony, ktoré sme schválili, prijali sme zodpovednosť za občanov tým, že sme prebrali zodpovednosť za ústavu. Tá je dobrá, platná, ale musí byť pre každého. A keď my ju chceme rešpektovať a dodržiavať, tak nám niekto bude brať? Víme tedy už, co se děje, proč se to děje a teď to nejdůležitější. Co s tím? Takže z tohto sa dostaneme len uzatvorením novej spoločenskej zmluvy, a to v slobodných a demokratických voľbách, keď odstránime cenzuru slobodného prístupu občanov k základným informáciám, vzájomného informovania sa o dôležitých politických a právnych skutočnostiach, o tom, čo sa deje v slovenskej a českej krajine, a umožníme slobodnú súťaž politických síl, ktorá je neslobodná. A tým si zabezpečíme právo na správe alebo účasti na správe verejných vecí, ktoré je nám týmto podvodným a rafinovaným spôsobom znemožnené. Takže sme len bábky v rukách majiteľov zemegule. Porozuměli jsme tedy dneska dobře tomu, že pokud se naplní cíle občanského tribunálu, že tedy skončí vláda člověka nad člověkem? Určite áno, a to platí aj v českých krajinách, na Morave, v Slezsku a v celé Európe. Děkujeme za vyčerpávající odpovědi. Nashledanou.